Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú si musíme pamätať tak, ako Palacha, tak ako Opletala, tak ako Gabčíka, ako Remiáša, ako Daniela Tupého. Navždy. Jan Kuciak a Martina Kušnírová chceli žiť. Chceli žiť v krajine spravodlivej, v krajine civilizovanej a ľudsky normálnej. Zlo pohltilo ich budúcnosť. Zlo, ktoré Ján videl, ukázal na neho, hovoril o ňom a písal o ňom. A čo my? Pozrime sa okolo seba. Nezdá sa vám ich obeta dneškom pošpinená? Nie je toto všetko, ten súčasný stav, aj naša vina, každého z nás. Prosím vás, myslíme na to veľmi úpenlivo pri budúcich voľbách.